Opakovanie hrou s Fíhou. Ahoj, detičky. Darí sa vám upratovať izbičky? Toto video som nazvala Klávesové tričká. Ukážem vám, ako skladám tričká a vysvetlím aj to, prečo to takto robím najradšej. Žehliť vás naučím, keď vyrastiete. Poznáme viac druhov tričiek. Ja si ich delím na tie, ktoré majú dlhý rukáv a tie s krátkym rukávom dávam zvlášť. Môžeme začať s dlhým rukávom. Najprv sa pozrieme, kde bude tričko odložené. Skladáme ho na šírku odkladacieho priestoru. Skúsime trafiť šírku tejto krabice. Vyskúšajte to urobiť s láskou. Usmievajte sa pritom. Oblečenie vám ten príjemný pocit neskôr vráti. Keď je príliš široké, dokrčí sa a keď príliš úzke, padá a nevyzerá pekne. A ak ste netrafili šírku ako ja, nevadí. Skúste to znovu. Je to celkom zábavné. Tričko pekne povystierame, aby na ňom neboli záhyby. Najprv preložíme jednu stranu, doložíme rukávik, potom druhú stranu a rukávik. Teraz preložíme časť s otvorom na hlavu, potom spodnú časť trička, preložíme, otočíme, tralala! Naše prvé tričko je hotové. Čo keby sme si to pri druhom spríjemnili básničkou? Hladkám chrbátik mamičke a zatváram spodnú bránu. Pohladkám ju po ručičke a zatvorím vrchnú bránu. Druhú rúčku tiež pohladkám. Na stred zľava, potom sprava, postavím a tralalala. Tričko poskladané mám, namiesto ho odkladám. Výborne. A teraz si to zopakujem s krátkym rukávom. Hladkám chrbátik mamičke a zatváram spodnú bránu. Pohladkám ju po ručičke a zatvorím vrchnú bránu. Druhú rúčku tiež pohladkám. Na stred zľava, potom sprava, postavím a tralalala. Tričko poskladané mám, namiesto ho odkladám. Poďme ešte jedno tričko, aby ste sa to dokonale naučili. Hladkám chrbátik mamičke a zatváram spodnú bránu. Pohladkám ju po ručičke
a zatváram vrchnú bránu. Druhú rúčku tiež pohľadkám, na stred zľava, potom sprava, postavím a tralalala. Tričko poskladané mám, namiesto ho odkladám. Skúsme ešte nohavice pekne skladať do krabice. Pomáhajte rúčky ako dva pavúčky. Vyrovnajte, zarovnajte, poskladajte. Tralala, nohavice samé stoja, hneď ich pekne odkladám. Ešte tie druhé. Pomáhajte rúčky ako dva pavúčky. Vyrovnajte, zarovnajte, poskladajte. Tralala, nohavice samé stoja, hneď ich pekne odkladám. Teraz môžem všetko oblečenie odložiť na miesto a venovať sa tvorbe nových pesničiek pre deti. A prečo tričká skladám, ako by vytvárali klávesy na klavíri? Nie je to len preto, že mám tento hudobný nástroj veľmi rada, ale hlavne preto, aby som ich videla všetky naraz. Keď som ich mala postavené ako v komíniku, tak som všetky nevidela, ale hlavne som pri vyťahovaní toho spodného všetky rozhádzala. A ja síce upratujem rada, ale ešte radšej využívam čas na hranie alebo vymýšľanie nových pesničiek pre deti. Ak sa vám moje video páčilo, nezabudnite mi dať páčika a kliknúť odoberať. Poteším sa aj milým komentárom. Ak ešte neviete písať, môžete mi poslať smajlíka alebo srdiečko a ja budem vedieť, že vás moje video potešilo. Všetky fíhovské hračky, bábiky, knižky, CDčka a DVDčka kúpite najlacnejšie na www.fihatralala.sk.